Predstavenie tokenu Business Split, pri ktorom sa vyplácajú všetky bonusy v Ultima Business. Výnimkou sú priame bonusy za predaj licencií Unity a kontrakty Unity Split, ktoré sú vyplácané v Ultime. Odmeny za diamantové púly sú tiež vyplácané v BSP tokenoch. Kde použijem token BSP? Spoločne s VIP Split a Unity Split sa token BSP podieľa na delené Ultima. Delenie prebieha v inteligentnej peňaženke podľa štandardných pravidiel. Čím viac BSP má používateľ, tým väčšia je potenciálna odmena Ultima. Odmenu za držanie tokenov BSP je možné nárokovať denne. Je dôležité poznamenať, že každá prichádzajúca alebo odchádzajúca transakcia vynuluje vek tokenov BSP. Ako začnem deliť token BSP? Na začiatok si musíte stiahnuť BSP z palubnej dosky. Aby ste to urobili, vo svojom osobnom účte na webovej stránke Ultima Business vyberte sekciu Výplata z ponuky vľavo. Vyberte zostatok BSP. Potom kliknite na tlačidlo Ďalší krok. Otvorí sa okno, kde máte zadať počet tokenov, ktoré chcete vybrať a adresu vašej peňaženky. Adresu môžete skopírovať v inteligentnej peňaženke. Zadajte množstvo tokenov na výber, vložte skopírovanú adresu a kliknite na tlačidlo Preniesť. Potom sa otvorí okno, do ktorého musíte zadať dvojfaktorový overovací kód. Otvorte aplikáciu Google Authenticator a zadajte kód, ktorý ste dostali v aplikácii, do príslušného poľa. Ak urobíte všetko správne, zobrazí sa správa, že žiadosť o výber tokenu bola vytvorená. Hotovo. Dokončili ste výplatu tokenov BSP. Teraz otvorte inteligentnú peňaženku. V zozname dostupných aktív nájdete BSP a kliknite naň. Potom kliknite na rozdelenie. Teraz kliknite na tokeny Môj obchodný rozdelenie a skontrolujte, či sú vaše tokeny pripravené na rozdelenie. V závislosti od veku vašich tokenov uvidíte ich stav. Pripravené na uplatnenie odmeny. Ak sú tokeny už zrelé na rozdelenie, alebo požiadaj o odmenu a zostávajúci čas, kým budú tokeny pripravené, ak požadované časové obdobie ešte neubehlo. Vráť sa späť kliknutím na šípku v ľavom hornom rohu obrazovky a stlačením tlačidla Požiadať o odmenu. Ak sú tvoje tokeny pripravené na rozdelenie, na tejto obrazovke budeš mať prístup k nasledujúcim informáciám. Moja firma rozdelila tokeny. Množstvo BSP tokenov na tvojom zostatku. Celkový obchod s dodávkami. Rozdelené žetóny. Celkové množstvo BSP tokenov v blockchaine. Denná odmena. Denné množstvo tokenov Ultima rozdelených medzi držiteľov BSP. Aktuálny blok. Zobrazuje aktuálny blok v blockchaine. Posledný blok. Zobrazuje posledný blok aktuálnej periódy polvingu. Moja odhadovaná odmena. Odhadovaná výška odmeny. V ďalšom okne budeš musieť rozdelenie potvrdiť začiarknutím políčka a stlačením tlačidla Potvrdiť. Hotovo. Úspešne si uplatnil nárok na odmenu. Prijatú odmenu si môžeš pozrieť kliknutím na Ultima v zozname dostupných aktív. Takže na záver nášho sprievodcu vás upozorníme na pravidlá štiepenia, o ktorých by ste mali vedieť, keď budete pracovať s produktom. Každá prichádzajúca a odchádzajúca transakcia tokenov BSP resetuje vek všetkých tokenov. Minimálny vek tokenu BSP je 24 hodín. Takže ak si nárokujete odmenu a máte tokeny, ktoré nie sú pripravené na ňu, menej ako 24 hodín, budú resetované spolu s tými, ktoré sú pripravené získať odmeny. Nezabudnite sa zúčastňovať štiepenia a získavať odmeny každý deň. Veľa šťastia. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte kontaktovať podporu. Radi vám pomôžeme.